No čo, maličky, ideš oblievať? Nevolaj ma maličky, ty potkan skapatý s čapatým nosom. Hej, to kto ťa učil tieto slova? Na TikToku som videl taký trend. Skap! Ideme obliať babku? A koľko mi za to vie vykešovať v čistom, čo? Koľko mi za to hodí? Pod liter ani nevidím z postele. No, keď budeš dobrý, tak dostaneš aj vajíčko alebo zajačika. To si môže rozbaliť a vobchať do ríti celého zajačika aj vajce. Ja chcem peniaze do kešene. To si pomýlil, môj zlatý, s brigádou, na to si ešte musíš počkať. Ja už dávno točím veľké love, pasívny príjem, dropshipping jedno s druhým. Teraz pôjdeš za babkou a obleješ ju. Toto pre mňa nie je lukratívna ponuka. Koľko mi dá? Tak to závisí od toho, ako veľmi obleješ. Koľko dostanem za toto? Ja neviem, je to staršia dáma, tak nejde tam o peniaze, ide tam o to, že ju uvidíš. Neviem, za toto možno čo, 5 eur? 30. 10. Pade. 15. Pade. Tu sa nevyjednáva. 100 pade a som tvoj. Neser ma. Takže keď ju oblejem jak skunka po burke, tak dostanem poriadny balík peňazí. Áno, a už poď. A koľko dostanem za toto? To nespravíš. Je to dôchodkyňa. Ale spravím. To neurobíš. Za liter? Ale urobím. Nie! Poď sem!